inom vysia tu není. Není. Už všetky zmizli. Musím spraviť túto. Ale keď tak k tomu dojdem, tak to zmizne. Ja tam nemôžem ísť, ja musím ísť nejaká ďalej. To je výfuk. Dve hviezdičky. A čo? Nové obojci. Znamená vždycky, keď idem, tak nikdy nie je porovnána. Vždy je porovnána červená. Žas červená. Chlopy! Masné. Špinavé. Influencer Alex. Se tvári, že tu není. Full potential. Ty si na ten kľúč nič nepridával? Ten, čo si sťahoval. Díky, more nič nepoví. More hambí sa, vieš, že to pôjde, dojde do galérie, že VR, a to je v počítači na hardisku a u mňa v telefóne. A asi čo z toho ti môžem poslať. To asi, že nepôjde na toto. Instagram. Čo mám s nimi robiť? Čo mám s nimi robiť? Aký pavian? Odoliči! Joj! Čo si spravil? Ale čo mám s nimi robiť, lebo mne to na nich označovalo. Čo sa stalo? No zaujímavé. Zase? To neviem, to sú... Ty si to uložil? To je LSPD nejaký tým. Tu sú tuto. Príš, už príš. A beli si nedáš? Kúkni, však to je... Ty to vidíš. To je nie malinovka, to je... Čo to je? To je ochutené mléko. Mi by sa zišlo RPGčko. Želnám. Teraz to neviem pozrieť. Kurňa, zasraný betón. Čo to asi Baileys, nalém ti. Tak ale musíš dopiť aspoň to víno, čo som ti Tak, nalial. nabúrame poráne do nich a teraz nás prdeli. A teraz musím rýchlo po... No tak toto čo mám zase? Čo teraz? Prečo? Čo Neviem, potrebuješ? či zabiť. Akože ho nemáš s tým zabiť. No to neviem, či mi bude stačiť. Čo je? To je naše. To nepôjde na Instagram. Cerolo. Prečo by si to mal ísť na Instagram, keď to natáčam takto, ty blázen. No To sa nedá dať nič. Áno, no. Keď takýto špeciálny tým zabiješ, tak máš 3 hviezdičky. Ale čo som mal potom si... To je výbušnína. Ty si namysl... Ja som to mal zobrať, no to výbušnína, či čo. Vieš, ale to je tak rýchlo. Ja, tak preto je to taká extra toto, lebo to je nejaká výbušnína, to budem potrebovať. To rytie, ale sa jak mám s týmto utiec. Joj, vrtulník. No, zdravie, Marko. No, zdravie. Čo si sám za sebou pripiješ? Však keď nikto nechce piť, teda ty nemôžeš a Alex... Upijem sa z detského šampanského toto a s mliečkom čokoládovým. Kde je 8% na možno alkohol. Koľko ich tu vedia, sa nezbavím nikdy. 3 hviezdy, fú.
To je na hovno, že toto je strašne pomalé auto. Čo nám ideš kúpiť, Alex? Čo? Jaj, kam? Objednaj nám dačo pekné. Takú Vanesu by si mohol. V podveskách, čo povieš? Alebo Paulu. Dojde aj ty iných. Den Juan, niečo. Jak sa volá ten je frajer? Nie, to je Ázia, to nie je Španiel. A však mala aj Španiela určite, že keď bola na Malorke, nie, však to bol nejaký De Juan, nie? Juan. Juanito. De Juan. Ale kde sa ešte objavujú? No oni idú všade po tebe, keď máš 3 hviezdičky. Nehovoriac, že 4, to je už úplne v riti. To by si musel vlezť do nejakého smetného koša, aby ťa nenašli. Ja nemám kam s tým ísť. Chod dohovor. Tam máš nejakú šancu si z mesta. Čo? Poukáž, ukáž. Čo nie? More. Čo sa bojíš? Dobre, teraz už nemôžu ísť. Nie, ale však som tu obklúčený. Teraz by môžem strátiť. Tieto veci, čo natáčam, ja to nikomu neukazujem, ani to nikde nezverejním, neviem, čo sa hambíš. More, ty. Taký Leonardo de Coller. Hambí sa. Do riti. Hajzli. Poďte už niekam. Buzere, ujmi. Zima ti je, však zavri to okno. Nevíš ho zavrieť? Nie, Nebuď bambavý. lebo je to základ. Však lebo je tu záclona. To sa akože samo zavre? Aha. Fakt? Nevíš zavrieť jedno okno? Ja tie puželky, keď chcem dať... Ty mi robíš fakt nervy. Ideš Ježiš, kilovať. tam... Nejdeme kelovať, ale ty nechceš kelovať. Kukni, koľko som ti nalial, trolilinka detského šampanského. Frizaté, či jak sa to číta. Frizanté. Tak maličko, no. Bol tam aj mini ready. No, potom mi ukážeš mini Randyho, no. Však to je dobré, chutí to dobré, bublinkové. Čo má 10-11% alkoholu? Ježiš, tu je toto... Čo si jak? Nechceš kelovať, áno? Nechceš kelovať? Povím Randymu, že nechceš kelovať. Myslím, že viem hodinu hrať. Ja ešte do týchto lamp, keď nabúram. Ja som čakal, že že to dojde taký odporný týpek, jak ten, s ktorým som volal. Ale večer tej si nakýpujem. Kokot. Však som ani nepovedal pizzu, už mi to pýtal od mňa čísla, jak nadržaná nymfománka do piče. Ja sa odtiaľ to nedostanem. Tak a teraz som to budete všetci napamäť.